ženy v biznise, je to proste pre mňa vo veľa prípadoch na hranici zdravého rozumu a ezoteriky. Úprimne, nemyslím si, že pokiaľ sa ženy budú stretávať výhradne so ženami a budú mať svoje konferencie a svoje networkingy a svoje ofisy a svoje, ja neviem čo, že to k niečomu povedie. Ak sa budú ženy stretávať na networkingoch so ženami, ak budú mať výhradne ženské konferencie, tak ideme opačne. Lebo to tu už bolo, že sme boli vyčlenené zo spoločnosti a mali sme svoje krúžky tkania a párali sme perie, veď my ideme opačne. A ja som myslel, že ste boli v kuchyni. V jednej kuchyni sme párali perie. Ja nerozumiem, prečo toto tie baby robia. Veď keď ideš na konferenciu, chod na konferenciu. Keď chceš ísť prednášať, tak zavolaj tam tomu usporiadateľovi, že tam má 8 mužov a ty tam chceš byť. Ale to, že ty sa budeš sťažovať v ženských kruhoch niekde ostatným ženám, tak čo čakáš, že sa zmení?